Tak počúvajte. Nedávno sme si začali budovať stabilnú rannú rutinu, hlavne odkedy sa počasie zlepšilo a tie rána už nie sú také ponuré. Normálne sa tešíme, keď môžeme vstať, dať si šálku čaju na balkóne a v pokoji si naplánovať deň. Znie to možno jednoducho, ale úplne to mení náladu, energiu aj prístup k celému dňu. Dobré je rovno po zobudení ustlať posteľ. Zaberie to menej ako 3 minúty. Nemusí to byť ako z hotelovej izby, stačí len základ. Natiahnete perinu, prehodíte na ňu deku alebo prehoz a vybavené. Telo aj hlava dostanú signál, že deň sa začal a chaos ostáva mimo. Malý krok, veľký efekt. Potom si na chvíľu sadneme napríklad na balkón, kde pri rannom slniečku len vedome dýchame. Niekedy 10 minút, niekedy 5. Nejde o presný čas, skôr o to, že si vytvoríme priestor na ticho a pokoj. Hlava sa prečistí a ten vnútorný hluk, čo tam non-stop beží, aspoň na chvíľu stíchne. Hneď na to si dáme krátku rozcvičku. Najviac nám sedí Rajio Taiso, čo cvičia v Japonsku. Čo zaberie asi 3 minúty, je to jednoduché, ale účinné. Kĺby sa rozhýbu, kruh sa rozhýbe, celé telo sa prebudí. Ako keď sa reštartuje systém, všetko potom funguje lepšie. No a ten moment, keď si zalejeme čaj, sadneme si na balkón a cítime teplo šálky v dlaniach, to je náš čas. 2-3 minúty pokoja, bez telefónu, bez chaosu, len tak v tichu. Nie je to o dokonalosti, ale o tom, že ten moment patrí nám. Sme ranné vtáčatá, takže nám to ide prirodzene, ale úplne chápeme, že niekto si radšej dlhšie pospí. Kľudne dajte do komentára, ako to máte vy, či rána milujete, alebo by ste ich najradšej prespali. A nakoniec krátke plánovanie dňa. 5 až 10 minút, napríklad pri pití čaju alebo kávy si spíšeme, čo nás čaká. Nie je to nič zložité, stačí si prejsť, čo nás čaká a zoradiť si úlohy podľa priority. Viaceré knihy o produktivite, ako napríklad Eat That Frog od Briana Tracyho, odporúčajú začať s tým najťažším alebo najotravnejším. Lebo úloha, ktorú najviac odkladáme, nám totiž potichu žerie energiu, kým ju neurobíme. Keď ju vybavíme hneď ráno, zvyšok dňa ide ľahšie. Do plánu je dobré zaradiť aj bežné veci ako odvoz detí do školy, nákup, upratovanie alebo varenie. Keď si ich napíšeme, nemajú šancu nás prekvapiť a máme nad dňom väčšiu kontrolu. Pomáha nám rozdeliť si úlohy na menšie časti a neplniť si kalendár nezmyselne plnými zoznamami. 1 až 3 väčšie ciele na deň úplne stačia. Zvyšok si necháme ako bonus, ak ostane čas a energia. Týmto jednoduchým plánovaním sa vyhneme prokrastinácii, pretože vieme, čo nás čaká a nemusíme sa stále rozhodovať, čomu sa venovať. Navyše sa tým šetrí mentálna kapacita a udržíme si lepšiu náladu, lebo máme pocit, že deň máme vo vlastných rukách. A keď sa veci náhodou nevyvíjajú ideálne, ľahšie sa prispôsobíme, pretože máme prehľad. Keď máme pred sebou niečo nepríjemné alebo náročné, pomáha nastaviť si malú odmenu. Funguje to ako motivácia, lebo vieme, že po tom žabom súste, teda tej najotravnejšej úlohe dňa, príde niečo príjemné. Niekedy stačí šálka obľúbeného čaju alebo kávy, ktorú si vychutnáme v pokoji bez výčitiek, lebo vieme, že sa už nemusíme stresovať a naháňať. Táto jednoduchá vec nám vytvorí pozitívne spojenie s finalizáciou úloh a o niečo ľahšie sa do toho pustíme aj na budúce. Môžeme si to nastaviť aj ako malú hru. Napríklad, keď dokončíme 3 konkrétne veci, ktoré sme si naplánovali, zahráme si chvíľu obľúbenú hru, pôjdeme s deťmi na zmrzlinu alebo si pustíme seriál, ktorý máme rozpozeraný. Je jedno, čo to je. Hlavné je, že sa na to tešíme. Keď máme pred sebou konkrétnu a príjemnú odmenu, je oveľa jednoduchšie nezaseknúť sa v odkladaní úloh a udržať si pri povinnostiach aj dobrú náladu. Občas si k tomu môžeme pridať aj nejaké pozitívne afirmácie, nič zložité, len si pripomenieme, že to dnes zvládneme a že dnes bude úspešný deň. Pomáha to nastaviť si myseľ pozitívne a nenechať sa hneď ráno prevalcovať stresom a negativitou. Celá ranná rutina zaberie možno 20 minút, ale ten rozdiel cítiť.
A to najlepšie je, že nič to nestojí, netreba žiadne apky ani zázračné metódy. Len rozhodnutie, že si ráno nastavíme podľa seba.